Veľa sa toho od minulého roku na Rockforte nezmenilo. Akurát kým sa počas brigádnických prác v hrochoti strepala z rebríka a nabodla si hrdlo priamo na hrable. Počas náročnej operácie, ktorá trvala 260 hodín, sa zázračne podarilo odstrániť jej retardáciu, no hlasivky bude mať poškodené doživotne. Profesor Ľudo Kolman pod hrozbou utratenia všetkých Židov prekonvertoval na islám a pán Pipík bol nahradený jedným veľmi osobitým profesorom. Na Dana Dreva čakal veľmi zaujímavý rok na Rockforte. Veď presvedčte sa sami. Štúdio POK uvádza Dano Drevo a turnaj Mekyho Žbírku. Danko, zlatíčko moje. Čau Felixi, já jen jestli si v poho. Viděl jsem velkou explozi nad barákem. Treba ťa vyzviecť a prezrieť rany, počkaj. Ohňostroj. Někdo má narozky, nebo... To spíš. Mám 20 eurovku zrolovanú v konečníku, Dano. Chceš ju vyťahnuť? Pane, ja už takto ďalej nemôžem pokračovať. Vaše semeno viem degustovať na viacerých úrovniach. Docha bezcitná. Po včerajšku nemôžem sedieť, je dobrá práca. Rado sa stalo. Dušan, kam si dal ten krém? Tak to som si mohol mysleť. Servus, Peter. Čo si tu vyvreskoval? A v krbe sa mi zjavil robokazík. Tak s ním som sa rozprával. Zas máš halucinácie, ty skoksovaný feťák. Dám Richarda Kazíka čurák. Veď ten sa spamätá, keď si nájde materinu hlavu odrezanú v posteli.